个蓝天白档，我上面蓝天不拉，你这是啥？我给他。Tam spravím rezervačku, treba povedať, že kedy. Sme osobné hore. Keď tam ste, tak sa vyplatí na večer to na síce a lyžák. Ale však ty si bola so mnou v Prahe, vtedy keď sme boli v tom technickom múzeu, ale tam sme boli, no jasná. A malo sa ísť aj na Petřín, a sa to už potom nestalo, lebo sa tam tie prehliadky nejaký produkt natiahli. A my sme mali ten fakt natiahli. Problém je, že my máme toľko pochlenených svetových miest, že teda ja minimálne neviem vôbec, čo sa boli Čo sa týka chorvátskych ostrovov, tak a však sú všetky rovnaké, ako to je. všade. Ale všade. Tam ich je veľa. Chcela povedať, že tam je tie maličky si môžeme kúpiť na chalu. Keď budeme milionári. Pozrite, už ide zo spodu tá lanovka, vidíš v tehu? Vidíš, také neboli. Jedna. Dobrý? Vidíš, tak toto, ahoj, taký máčky. No, už sme sa stretli a už ideme každá svojou stranou. Keď som ti hovoril, že to na všetko funguje. Električka ti dojde, toto ti ide všetko. Tak ináč nám hovoria, že počúvaš že Praha má jednu z top 10 najlepších hromadných doprav na svete. Ja samozrejme, vzhľadom k tomu, že domáci, tak ako nemôžem to potvrdiť, ale ľudia, turisti, čo vedia, tak hovoria, že ako turista sa to pozerá ináč, že ako na všetkomu sedí v metre, je hromada fleku, je tam plné, je tam chladno, že to nechápali tí ľudia, že to musia to zložiť, že dokázali, že každé celé noci dokázali, pre oni teda sú nikde na svete. To akože, to je fakt to takto, čítal som to normálne rozpomolené, ja, teraz to samozrejme už tak nejapne, ale ľudia to nepotrebujú a jazyk. Ale to každopádne som to čítal, to je pravda, hlavne to úplne naháklo, že sa dostajem, keď potrebujem, kam potrebujem, vždycky na čas. Takže na to som, opravdu sa môžem spolať. Ideš peši, tak ja dobre na to, že bolo to. Ináč tam pri vás je tiež ihrisko kusov, vlastne tiež kusov ihrisko. Ale my sme boli s Hankou, hľadali sme a nenašli sme. Dá sa ísť, treba ísť k Vltave a tam k tomu kanálu, tam je ihrisko pri vode. A na druhej strane, na Invalidovne je také tiež ihrisko, treba ísť tak 200 metrov späť, tam na druhú stranu cez ulicu, tam je tiež ihrisko. Však keď pôjdeme spátky, pôjdeme odtiaľ zase električkou, tak ja vám to ihrisko ukážem.